Ahojte, dnešné video bude tak viac kecacie ako vizuálne, takže už dopredu upozorňujem, že si ho môžete kľudne položiť a len počúvať. Vonku je škaredo, my sme s Ondrejom dotočili dnešný vlog a ja sa presúvam ešte na jedno miesto, kam musím ísť, mám pred sebou trocha dlhšiu trasu. A tak som si povedal, že by bola škoda nevyužiť ten čas v aute. Neviem, či ste spostrehli, ale Kaz ma spustil opäť novú show, ktorej zakopal v Čechách auto, ako môžete vidieť. A je tam o to, že zakopal auto svojho Range Rovera, dal do neho 1 000 000 českých korún do kufra a kto ho nájde, ten si ho môže nechať. Ja som ku Kazmovi vždy tak trochu zhliadal, a keď som odchádzal zo svojho bývalého povolania, tak som si jeho video púšťal každé ráno. Odkaz na video dám do popisu videa. Je to taký zostrih o tom, ako má tešiť svoj život. Toto video mi vždy naštartovalo deň a pomohlo viac pozitívne myslieť. Je to človek, ktorý robí neskutočnú show na internete, baví veľmi veľa ľudí a jeho pranky vždy končia nejakou dobrou vecou, čím mi bol vždy ako veľkým vzorom. Keď som opúšťal svoje bývalé povolanie a chcel som sa stať freelancerom na voľnej nohe, ktorým som teraz, a som si povedal, že ak svojimi videami pomôžem čo je len jednému jedinému človeku na celom svete, tak už tá moja tvorba a moja práca, nazvime to, má nejaký význam. V dnešnej dobe pomáham, pomohol som už niekoľkým ľuďom, som veľmi rád, že mám možnosť vďaka médiám, vďaka kamere a vďaka foťáku ukazovať ľuďom to, kde práve tú pomoc treba. Veľmi ho obdivujem v tom, že si dokázal založiť nadáciu a dokázal svoje videá a svoje pranky a všetku svoju tvorbu vyhnať do toho levelu, že mu to zarába toľko peňazí, aby mohol reálne pomáhať ľuďom viac. Predtým, jak sa vraví, smekám klobouk. Ja som si taktiež poslal SMS-ku do tejto jeho súťaže o tento Range Rover a o ten 1 000 000 českých korún. Neviem teda, že či je platná, či to prešlo, pretože dnes som sa bavil s Ondrejom a niečo mi spomínal, že to berie iba české čísla, takže musím sa pozrieť ešte do pravidiel, či to tak naozaj je, alebo či si aj Slovák do slovenského čísla môže poslať túto SMS-ku a zúčastniť sa tejto súťaže. O nejaký týždeň by mala prísť indícia spätne SMS-kou, kde vlastne sa nachádza to auto, s tým, že tí ľudia ho tam môžu ísť hľadať. Ak bude reálne ísť to na auto hľadať, tak tam chcem ísť. Chcem si na to zobrať deň voľna, ísť tam a ísť sa pozrieť na tú show. Nejde mi o to auto, nejde mi o ten 1 000 000 českých korún, nechcem sa tam ani ponáhľať, ani sa nebudem. Ide mi skôr o to, že chcem vidieť, čo je zase za týmto celým, pretože viem, že to není o tom aute, o tom milióne a o tom, aby natočil toho človeka, ktorý to auto tam reálne nájde. Ide tam o niečo úplne iné a všetci to dobre vieme. Len zatiaľ nikto nevie o čo. Keby sa niečo také stalo, že by som to auto našiel ja na ten 1 000 000 českých korún, auto by som dal na nejakú dobrú vec, možno rodine, ktorá ho potrebuje, pretože život nie je o tých materiálnych veciach a všetci to dobre vieme, len niektorí si to nechcú pripúšťať. A z toho 1 000 000 českých korún by som založil vlastnú nadáciu a pomáhal by som tam, kde to naozaj treba. Rozdeľoval tie peniaze tým ľuďom, ktorým naozaj treba pomôcť, pretože tých ľudí je nielen na Slovensku, ale na svete strašne, strašne veľa. Naša spoločnosť je mierne nevyrovnaná, ako tomu vždy bolo, asi aj bude. A sú rodiny na pokraji núdze, sú rodiny, kde sú ťažko postihnutí ľudia, ktorí potrebujú pomoc a nemajú na to peniaze. A prednedávno sme tu mali rodiny, ktoré bojovali o život svojich detí na Slovensku s neuveriteľnou čiastkou, kde riešili vlastne liečbu z Ameriky. Peniaze treba na takéto veci a takýmto ľuďom a nesmierne by ma naplňalo to vedieť, že mám svoju vlastnú nadáciu, ktorá môže pomáhať a mám na to reálne financie a prostriedky.
aj keď momentálne sa snažím pomáhať, robím to zo svojich vlastných prostriedkov a financií, ktoré zarobím, nepadnú mi z neba a ich od nikoho nedostávam. Naplňalo by ma to určite o mnoho viac, ako sa voziť na novom Range Roveri a chodiť na kavičky a ukazovať sa, že ja som ten, ktorý vyhral auto od Kazmu, pretože som bol šikovný a letel som 200 po diaľnici na miesto, kde zrovna to auto bolo. Jedna z myšlienok, ktorú sa snažím medzi ľudí dostať, odkedy som sa začal robiť videotvorbu a stal som sa freelancerom, a je tá, že môžete byť akokoľvek maličký, akokoľvek v úvodzovkách obyčajný človek, ale dokážete veľmi veľa pomôcť, pretože stačí, že máte zvyšných 5 eur každý mesiac. Vždy sa nájdú ľudia, ktorí sú neskutočne vďační za to, že tá trocha, ktorá vám zostáva z toho bežného života, im neuveriteľne dokáže pomôcť. Ja sa snažím vždy týchto ľudí nájsť a pomôcť či už svojou prácou, alebo tým, čo mi v živote trochu zostáva. Keby sme začali takto myslieť všetci, svet by možno vyzeral malinko inak. Preto odkedy robím videá, snažím sa túto myšlienku, či už priamo alebo nepriamo, dostať medzi ľudí. Mierne sa mi to darí, som za to veľmi rád a je to super, pretože vidím vo svojom okolí ľudí, ktorí sa rozhodli pomáhať, aj keď dovtedy napríklad túto myšlienku nemali. Nie, že by to boli zlí ľudia, boli to koľkokrát, alebo sú perfektní ľudia, ale jednoducho nemali nejakým spôsobom ten podnet z druhej strany k tomu, aby sa zobrali, prišli a povedali, že OK, ja ti pomôžem, pretože chcem. Teraz hovorím o tej nezištnej pomoci. Nebavím sa o tom, keď vy niekomu robíte protislužbu. Na toto úplne zabudnete teraz. Bavím sa o tej nezištnej pomoci, keď niekomu pomôžete, za to absolútne nič nečakáte naspäť. To je osobne pre mňa tá najväčšia vec, ktorá ma najviac v živote náplňa, je to, keď môžem niekomu nezištne pomôcť. Pretože myslím si, že to je to, čo z vás robí ľudí. Veľakrát natáčam rôzne pozvánky na rôzne benefičné podujatia alebo záznamy z nich. Kľudne niekedy skúste prísť. Pozrite si pozvánku, tie podujatia bývajú aj v Trenčine a v okolí, bývajú rôzne rozmiestnené po Slovensku. Skúste len prísť na to podujatie. Býva tam naozaj dobrá nálada, super ľudia. Je to tam perfektné, veľmi ma to tam baví. A vždy odtiaľ odchádzam taký naplnený. Naplnený dobrým pocitom, že sa robilo niečo pre niekoho, kto to naozaj potrebuje. Ak sa vám táto moja myšlienka páči, kľudne toto video zazdieľajte, aby ho videlo čo najviac ľudí. Rozprávajte o tejto myšlienke aj svojim známym kamarátom a zapamätajte si, ak sa vám podarí presvedčiť čo je len jedného človeka, aby začal a niekomu pomohol, vždy to má význam. Nedávno som sa bavil s jedným chlapcom, ktorému som dávnejšie daroval bicykel. Ten bicykel bol pre mňa vec navyše, pretože ja nebicyklujem, nejako ma to extra nebaví. A kedysi som si ho kúpil, len mi stál v podstate v pivnici. Tento chlapec nemal absolútne prostriedky na to, aby si nejaký bicykel dokázal zabezpečiť. A keď som mu tento bicykel daroval, ten chlapec bol veľmi rád. A teraz som ho počasie stretol a na jednom podujatí a rozprával mi o tom, čo to pre neho znamenalo, keď tento bicykel dostal, že to bolo pre neho niečo neuveriteľné, pretože to bola prvá vec, nejaká takáto hmotná, ktorú od niekoho dostal ako darček. Je to veľmi pekné, pretože ten chlapec mi povedal, že túto myšlienku chce šíriť ďalej. Dal mi, že má v pláne hľadať takýchto ľudí, ktorí tiež potrebujú pomôcť. A pokiaľ to bude v jeho možnostiach a schopnostiach, tak im rád pomôže nezištne, pretože aj jemu už niekto v živote pomohol. Je to taká nákazlivá v úvodzovkách choroba. A to je na tomto pekné, že sa to ďalej nesie tá myšlienka a ten skutok. Bolo pre dnes všetko. Kúsok môjho kecacieho okienka. Dúfam, že som vás neunudil a že ste si z toho niečo zobrali. Budem veľmi rád, ak na toto video hodíte like, okomentujete mi, čo si o tejto myšlienke myslíte vy, čo by ste na nej prípadne zlepšili, alebo ako ste niekomu kedy pomohli, nezištne.
a ak mi hodíte odber, budem naozaj veľmi rád. Ďakujem a ahojte.